Prekvapuje vás, že Stella a Amália majú poznámky za zlé správanie a vy sa pobijete na dvore? A veď ja som sa vôbec ne... Hej, ona to začala! Hej! Čo hejkáš? Keby si ma nesotila, tak by sa to nezačalo. Hej, hej, hej! Erika, ty si opica? Ja nie som opica. Daj si to na hlavu. No, šup. No. Tak, opica. Myslíš si, že si fantastická a nik nie je dobrý. No a ty sa pridáš vždy k najsilnejšiemu. No, jasne. A ja som čo? Takú čepicu nemám. Ale ja si myslím, že si myš. Ustráchaná. Bojíš sa zlyhania. Dokonca sa ospravedlňuješ za to, že vôbec existuješ. A je vám jasné, čo som ja? Tigriš. Tiger? Povedzte Hane, že je arogantná. No, šup. Ty arogantná. Hlasnejšie. Arogantná mrcha. Arogantná krava si. No. Na čo toto je dobré, hm? No, aby sa Hana naučila brániť. Vyhýbate sa problémom a to vôbec nie je dobré. Každá z vás by si mala ochrániť to svoje a nespoliehať sa na niekoho iného. Skúste si zobrať naspäť svoj život. A nikomu nedovolte, aby vám určoval vaše šťastie. Ani keby od vás odišiel manžel. Vy ste šéf!